krok som krok, raz, dva, tri, štyri, k sebe a ukročím, partnerku si podtočím a idem ťap, ťap prvý, zacúvam na 4 kroky doprava všetci k novému, s tým zrobím ťap a idem ešte zase 4 kroky dozadu a zase 4 kroky k ďalšiemu. A s tým začínam tanec. Takže skúsime to na hudbu? Môžeme? Ešte ťapkom ani zacúvam, 4 kroky ďalšiemu. Ťapkom ani zacúvam, 4 kroky od znova. Krok som krok, prvý ceste super, diváci zatleskajte ich, vy čo sedíte na liste. Just